Ja som taký kuchár bez čapice, ale tak viem niečo uvariť. V tomto máš veľa. Trošku. Ja som za to, že stále treba dať viac. Stačí. Stačí? Tak ešte sem na oku. Stačí. To sa je rukou. Rukou. Rukou sa je. Ja nie som intka, že budem jesť rukami. Ty si asi sypneš palety do ucha. Sucha je jak podešva. Vieš, čo to podešva? Bez servítky. V pondelok o 17.50 na Jojke.